poslednú augustovú sobotu zneli Holíckym amfiteátrom moravské i slovenské ľudové pesničky. Už po 18. raz sa tu konal Medzinárodný festival dýchových hudieb z oboch brehú Moravy. Po privítaní organizátorov prišiel v mene mesta Holíč, ktoré podujatie finančne podporilo, pozdraviť prítomných primátor, ktorý sem zavítal aj so svojou zástupkyňou. Úvodné vystúpenie patrilo ako každoročne usporiadateľskej dychovej hudbe Májovanka. Aj tohtoročný festival sa tešil pomerne veľkému záujmu milovníkov ľudových pesničiek. Viac ako 500 návštevníkom prišlo hrať a spievať 5 dychových hudieb. Po Májovanke rozozneli amfiteáter z Dounečanka, ktorú vystriedala ďalšia moravská kapela Miločanka. Programom festivalu už tradične sprevádzal Ľudomil Kuba. Pri tohtoročnej mimoriadnej neúčasti Frantu Uhra z Lanžota sa ujal aj úlohy zabávača a moderovanie doplnil vtipmi a humorným slovom. V druhej časti programu dostalo priestor neodmysliteľné žrebovanie tomboly. Výhercovia si mohli odniesť niektorú z 20 vecných cien, vrátane originálnej torty, ktorú i tento raz venovala Olga Hránková z Holíča. V záverečnom vystúpení potešila návštevníkov Moravská dvanástka. Kapela, ktorej podstatnú časť tvoria hudobníci z bývalých Kumpanových muzikantov, ponúkla zmes spievaných ľudových pesničiek a potešila tiež známymi skladbami vo vlastnom inštrumentálnom prevedení. Aj keď tohtoročná prehliadka dýchových hudieb mala o jednu účinkujúcu kapelu menej než v predošlých rokoch, návštevníci o plnohodnotný zážitok neprišli. Organizátori vyplnili viac ako 5-hodinový program 4 kvalitnými dýchovkami, ktoré pesničkami z oboch brehov Moravy ich priaznivcom nepochybne spríjemnili jeden z augustových podvečerov.